No vidíte, keď nevideli ste kokota východňara, hej, tak kúknite teraz, čo robí kokot východňar tak pred Vianocami, hej, kúkajte. Tu som zatiekol, takú strecha opravená, všetko v poriadku už, no ale už, no, toto som už musel opraviť, znáte. Ja som gled bielý, hej, aj tam všetko. To je len na toto, na plyn, detektor plynu, to je nič. Ale toto, vidíte, ošúrovať tu okolo toho, aj tam okolo dvierov. No po kokot, aj tam. Vidíte to na bielo. Istý chuj. Hej. Počujete tam, v zákulisí, takto kričí. A pravda to je. Istý chuj, to chuja ráno. Skoro ráno. Kúkajte tu, všetko. Pred Vianocami tak má vyzerať kuchyňa, tak, hej. Taký penetrák na stole, vinko, všetko. No. Aj pesčaka by sme mu uliali. Takže ten Máček malý budžet, toto. Ja ešte musím vyvítať dzery, bo nebudem potom malovať, že zmalujem a vyjde tam dzery takto, že tu už makita, je tak všetko pripravené. Hej, vypiť pohár vína, hostce, a potom sa vám ozvem, jak, hej?